Minulý týždeň sme si povedali, kedy je ideálny čas na objemovku a čo to tá objemovka vlastne je. A v dnešnom diele 5-minútového bench pressa si povieme to, kedy je naopak ideálny čas na rysovačku, pretože už chceš vidieť tie svoje svaly pekne vyrysované, vyseparované a chceš vidieť výsledok tej svojej niekoľkomesačnej tvrdej práce. Ahoj, moje meno je Filip Demček a vítam ťa v ďalšom diele 5-minútového bench pressa. Dnes sa bavíme o tom, kedy je ideálny čas na rysovačku. Tak ako aj tá objemovka, aj tá rysovačka je individuálna záležitosť. To znamená, že si musíš najprv nastaviť cieľ a keď vieš, za koľko ten cieľ chceš dosiahnuť, tak podľa toho si vieš nastaviť aj to rysovacie obdobie. Dajme tomu, že sa bavíme na obdobie 1 roku, dajme tomu, že teraz je leto a po lete idem rok makať maximálne, dám do toho všetko, pretože chcem o rok proste vyzerať dobre v lete. Takže viem, že mám na to 12 mesiacov. Z týchto 12 mesiacov by som dal 9 až 10 mesiacov ten objem a potom 2 až 3 mesiace tu taký prechod do postupnej rysovacej fázy, kde si v kalorickom deficite, čo znamená, každý deň do svojho tela príjmeš menej energie, než svojim telom dokážeš spáliť, a.k.a. každý deň spálíš viac energie, než dokážeš prijať zo svojho jedálničku alebo v forme suplementov. To, ako dlho bude trvať tá rysovačka, je individuálna záležitosť. Niektorí ľudia jednoducho dokážu páliť tie kalórie rýchlejšie a to závisí hlavne aj od toho životného štýlu, aký vedieš. Proste keď je niekto aktívny, chodí napríklad na turistiku alebo okrem cvičenia robí aj nejaké iné aktivity, ktoré pália kalórie, tak takýto človek, keď prejde do rysovacej fázy, tak dokáže tie kalórie páliť rýchlejšie, logicky, pretože viacej spáli a tým pádom, že si dáva menej toho jedla, tak sa tie výsledky dokážu ukázať rýchlejšie. Takže nemôžem povedať, že v rysovačke musíš byť presne 3 mesiace alebo presne 2 mesiace, pretože naozaj je to individuálna záležitosť, treba to prispôsobovať svojmu životnému štýlu. Takže tuto by už to video mohlo skončiť, pretože naozaj tá rysovačka je individuálna a to si musíš prispôsobiť sám. Takže vidíš, už sa opakujem, je to 5-minútové bench press, do 5 minút vám vysvetlím nejakú tému, vysvetlil som. Ak sa ti toto video páčilo, môžeš dať like, môžeš dať odber a vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.